Počúvajte, mám kamaráta, čo robí v Tatrách na vleku. A on má tiež brata, čo robí na druhom vleku. A oni dvaja toľko majú peniaze, že kúpili si mu snežné skútere a sa vozia po Vysokých Tatroch. Ale môj šás, jeden kamarát, má také korekcie na ministerstvo, že on sám kúpi Tatry celé, keď bude toto mať dobrú náladu. Nebudem rozprávať veľa, lebo mafia vie, kde bývam a nemôžem veľmi rozprávať o interné záležitosti. Ale jednu vec si poviem, že moja čaja chodí lyžovať každý mesiac a ja to dávam love do nej, že by platila na vleky. Ale ja do Rakúska nepôjdem dávať 15 000 len, že tam prídem. Bez raňajky nič. No mám toľko love, že keď zoberiem Tatry domov, sebe domov, tá si nikto nevžimne, bo ja ich kúpim celé. Nemám s tým problém. Ale ešte načí na vleku dama, ona Vysoké Tatry. Sok je normálne prepreňal na Vysoké Tatry, a to, že len poplatky, čo na parkovisko. Na keď sa prepreňal cez pani Dvořákovú, čo tam robí na hotel Fis. Ale ja, kam sa preňal, čaule, no, na Vysoké Tatry. Však ja môžem si ich kúpiť celé, bo tam není problém kúpiť Tatry. Však len zoberiem, dám do banky mníka a na benzín dám kávu a budem pozerať, ako to budú ťahať doma. Ku mne na bytovku. Ale nebudem ťahať doma, čo mám toľko miesta. Kaj si nepreňal na Andrej, či Raktru. Ti poviem tak, že moji kamaráti aj so mnou budú chodiť na Vysoké Tatry, lyžovať sa, lebo tam tak fajn je. Poviem ti tak, že nemám problém s tým, že kúpiť Tatry garancia, že nie. Mám na účte prostriedky, ale nemôžem teraz vybrať, bo mám terminovaný vklad. Som dúka položil love do banky a nemôžem vybrať ich vonka, more. A vieš čo? A vybral som ich raz. A ma brali do basy moje na 3 roky. A čo robí? No tam moje peniaze sú. Tak káľa sa preňať radšej do Vysoké Tatry prepuštím na snowboarde sa smíkať dole na brehu. No. Ale počúvajte, Vysoké Tatry, to je taká národná pamiatka na Slovensku, že ani sa to nedá kúpiť, bo už máme korekcie, že by som vybavil, že kúpiť ich. No nedá sa nič, bo to národná kultúrna pamiatka moja. To neviem, odkedy to sú. Tak ti poviem ešte raz. Budem sa vyjadrovať veľmi konkrétne. Môj brat si kúpil more snežné dielo. Netak strieľa po ním. A minule zabil takých 2 Nemcov, vyšli dole na lyžiach, to tak zigol do nich sneh, že ich pozabíjal na ústaví. Popadali more dole a ja chodím jak inštruktor na lyžiarky výcvik, ale chytám im peňaženky, keď padnú. Dávam ja do nich tak ústa dôveru, že prvá záchranná služba, brat. Ale to vieš, nie, brat má medzi... On nielen má toto vodné dielo, či snehové dielo, on má aj benzín, pásky predáva. Džungale z pásky, vieš, aké má, aké soké preňal na porňaky. A on nie také má šéfy zrobené so šátmi. Oni sa dohodli, no na Vysoké Tatry sú na 3 časti sú porozdeľované. A jedna časť je na okresný výbor, čo popradnáte. Osoko preňa, čo vlák od Margecina, zo popradnáte. Kaj si? Rozumieš ma? Pochopil si tomu, bratu? Dobre. A druhá časť je jeho brata ešte. No on je tiež môj brat. Ale on má druhého otca, čo je džungáler, on pálenku pije rozbitý. On je jeho syn. A on dáva vnuka drogy. Tak je. On je džungel na hlavu. A poprelepované má všetko, cez lepiace pásky, bo také má deje vnuka. A nechcem o tom narozprávať veľa, ale môj vnuka je Feťa. A potom tretia časť, to je moja. Ja som ju kúpil, no dal som nejaké love dopredu. Ale nechcem mi vrátiť, bo že toto je národná kultúrna pamiatka, a musím vybaviť nejaké korekcie na ministerstvo, ale neviem, to nemám ísť sa sťažovať. Kde mám do Fanrádia sa sťažovať, alebo kde? Lebo len ja viem, jak do Vysoké Tatry sú kšefti, jak tam idú. To nie je, že krkomoše sú, alebo že toto do Rakúska čo Alpy. Nie, lepší šéf, bo tu chodia Nemce, Maďare, Poláci, nie? Máke teraz z Ruske prišiel čas jeden z Ruska do Tatry. Máke,
nedalo sa tam ani dojsť, no a moje Tatry sú. A on tam chodí po nich sa lyžovať. Tá človek, ja nemám hlavu, ja. Bol som v Tatrách a iba tam je sneh. Nikde není sneh inde na svete. Lebo bol som aj inde, do Rakúsko, Švajčiarsko, Francúzsku, aj v Turecku som bol, aj... No už nepamätám si, ale bol som všelijak, kde som bol na svete. A nikde nebol sneh tam, taký, jak u nás do Tatrov. Vieš prečo? Lebo bráček má vodné dielo. No nevodné, snehové. A on tak strieľa s ním, že nikde není lepší sneh. Kamo kere, to ver mi, že hej. Lebo on má vymoženosti a má aj korekcie na ministerstvo, čo predávajú tie vodné diela. No nevodné, snehové. A ja ti poviem ešte na záver toľko, že obraz mangy, no na Vysoké Tatry, rozumieš? A utekačka tam na vrchy a či preňa dole sánky, kúky a bez prestávky tvoju lásku vysokú tatranskú prvú. Kevet minden az újvár od biztosított vidő Vysoké Tatry, a to len vďaka tomu, že kevet od Šebedbe vyjodol do snehové diela. Kevet minden megadott Čepeberét, cez pani Novákovú turnaj, teda turnus, újkvernem mindent a spékedet, hogy ott újvár a Hotel Fish ubytovanie, a pán Novák kevetosan mindeneket a újvárat biztosított mindenet vyjod od cez nemeckých turistov, polských, všelijakých, možne stretnul na to Vysoké Tatry.